Tento podcast nahrávame online, preto sa vám ospravedlňujeme za zníženú kvalitu zvuku. Počúvate ďalší diel podcastu Ekotopcast a tentoraz tu máme Mateja Veverku zo Slovenskej inovačnej a energetickej agentúry. Ja som vás tak v skratke predstavila, ale než začneme, mohli by ste nám prosím prezradiť niečo o sebe a približiť nám, čo robíte a čo je vlastne tá Slovenská energetická a inovačná agentúra? Dobrý deň prajem, volám sa Matej Veverka, aktuálne pracujem na pozícii vedúci oddelenia poradenstva v Slovenskej inovačnej energetickej agentúre. Poradenstvu v rámci agentúry sa venujem už 8 rokov a za tento čas sa nám podarilo viacero zaujímavých projektov, veľa oslovených subjektov, aj veľa spokojných domácností, ktoré získali zadarmo skúsenosti o energiách a úsporách a možnostiach financovania rôznych energetických opatrení. Aké projekty robí Slovenská inovačná energetická agentúra? Hovoríme hlavne teda o projekte Žiť energiou, v rámci ktorého je poskytované bezplatné energetické poradenstvo. To je jeden z národných projektov, ktoré implementuje Slovenská inovačná energetická agentúra. V teraz aktuálne končiacom programovom období tých národných projektov bolo viac. Bol to napríklad odborne o energii, bol to národný projekt Zelená domácnostiam a rôzne iné aktivity v rámci agentúry. To, čomu sa teda venujeme a čo je predmetom aj terajších informácií, je teda bezplatné energetické poradenstvo, ktoré je pokračovaním predošlého národného projektu a teraz teda za chvíľku sa dostaneme do záveru celého toho projektu, keďže programové obdobie končí. Agentúra ako taká bude pokračovať aj ďalej, chystá nové národné projekty, bude ďalej podporovať implementáciu obnoviteľných zdrojov energie, bude podporovať rozširovanie informačných systémov pre monitorovanie energetickej efektívnosti, bude podporovať ďalej inštaláciu obnoviteľných zdrojov, či už v tých domácnostiach, ako boli spomenuté, pre zelenú domácnostiam, prípadne obnoviteľné zdroje pre podniky, pre mikro, malé a stredné podniky. Ale takisto sa agentúra venuje implementácii dopytovo orientovaných víziev z európskych štrukturálnych investičných fondov a ďalším aktivitám. Je toho viacej a je to veľmi zaujímavé z toho energetického hľadiska, aj z inovačného hľadiska, lebo nie sme len energetická, ale inovačná agentúra. A bližšie sa budete dozvedieť o všetkých týchto aktivitách z našej webovej stránky www.siea.sk. Všimla som si, že ste aktívni v organizovaní rôznych podujatí, či už na školách, festivaloch alebo iných verejných udalostiach. Kde sa s vami ľudia mohli stretnúť? Môžete nám priblížiť, o aké podujatia alebo projekty presne ide? Áno, v rámci projektu Žiť energiou sme realizovali viaceré aktivity. Skúsme najskôr teda spomenúť tie školy, tie sme začali ako prvé. V rámci škôl boli organizované takzvané vzdelávacie dni s kamarátkou energiou. To bola nejaká postavička, ktorá priniesla tým deťom hravou formou informácie o energii, o energetike, o tom, ako úsporne riešiť v rámci či už domácnosti, alebo potom neskôr v živote, v práci, prácu s energiou, s energetikou ako takou. V rámci týchto vzdelávacích aktivít mali možnosť deti si v jednotlivých stanovišťach vyskúšať, aké sú princípy tej energie, premeny energie, ako vzniká a ako vieme vyrábať niektoré formy energie a vedeli teda si vyskúšať na vlastné ruky, ako to funguje. Ďalej v rámci tých škôl a v rámci toho projektu Žiť energiou sme vytlačili a distribuovali zakladače tety energie, kde tiež deti mohli si osvojiť viaceré princípy o energii. Boli takou zaujímavou grafickou formou spracované, boli distribuované do základných a niektorých stredných škôl podľa toho, ako si ktoré školy mohli požiadať a túto požiadavku sme radi splnili. Spomínali ste aj festivaly. Áno, v posledných, ak sa nemýlim, 2-3 rokoch
sme boli účastní aj na festivaloch napríklad na Pohode alebo na Grape, kde širokému publiku účastníkov festivalu boli predstavené či už aktivity v rámci tohto projektu, prípadne aktivity v rámci celej agentúry a mohli sa teda ľudia dozvedieť, ako šetriť energiu, ako získať na to finančné prostriedky v rámci poskytovaných podporných mechanizmov, aj akým spôsobom funguje agentúra ako taká. Aj o tých školách sa viacerí ľudia pýtali a informovali, kde a ako môžu k takýmto aktivitám sa dostať, ako by sa teda k ním na školu mohli dostať s tým vystúpením. Keď sme sa bavili o tých festivaloch, rád by som spomenul aj niektoré roadshow, čo sme aktívne organizovali. To znamená, náš projekt bol predstavený v viacerých krajských mestách. Mám pocit, že to boli zastúpené v týchto posledných rokoch všetky. Postupne sme prešli po krajských mestách a predstavovali projekt aj možnosti úspor, či to boli žiť energiou, prípadne v nedávnej dobe aj kampaň Šetríme spolu, šetríme pre nás. Čo sa týka vašich podujatí, je super, že ste to dostali až na festivaly. Ale teraz by som sa chcela zamerať na niečo konkrétnejšie a to na vašu rolu ako poradenskej a konzultačnej spoločnosti. Momentálne sme na Slovensku svedkami enormného vzrastu cien energií. Mňa by zaujímal váš názor, či za to môže pandémia alebo dlho pretrvávajúce konflikty na Ukrajine a vlastne či sa tieto faktory premietajú do energetického sektora. No, to sú široké témy, dlho sa o tom debatuje, áno, má na to vplyv jednak aj pandémia do istej miery, druhá konflikt na Ukrajine mal tiež vplyv na tvorbu ceny energií a rôzne vplyvy sa spojili a videli sme, že sa teda v Lani koncom leta veľmi radikálne zdvihla cena elektriny aj plynu. Postupne sa teda znormalizovali, poviem tak, tie ceny klesli oproti tým maximálnym, avšak stále sú vyššie, ako boli kedysi. Akým spôsobom sa to celé bude vyvíjať ďalej, ťažko predikovať. Ja mám také obľúbené súvetie, moja veštecká guľa je stále v oprave. Nedá sa veľmi ľahko predikovať, že čo bude ďalej. A viem, že stále sa snažia zastropovať ceny a to má dosť veľký vplyv na cenotvorbu, či už pri úsporách energie, či už pri tom, ako nastaviť si celé nejaké podnikateľské prostredie, alebo či tie domácnosti majú šetriť, nemajú šetriť. No, v princípe všetci by nejakým spôsobom sa mali spolupodielať na šetrení a znížení spotreby energie. To je nejaký dlhodobý cieľ, keď sa budeme pozerať na Zem ako takú, no tak asi pre naše mladšie generácie veľa toho nezostane, ak budeme týmto tempom pokračovať ďalej. Ale hovoriť o tom, či bude alebo nebude lacnejšia elektrina, sa teraz nedá. A keď sme sa teda bavili, že teda vzrástli a nevieme, či teda bude lacnejšia alebo drahšia elektrina, ale ako by mohli také domácnosti usporiť energiu bez toho, aby museli investovať do drahých technológií? Existuje viacero tzv. Beznákladových opatrení. Jednak je to úprava toho, ako sa správame, ako doma či už vykurujeme alebo vetráme, prípadne či sa správame šetrne alebo nie pri používaní spotrebičov. A tie beznákladové opatrenia sú teda také, ktoré nevyžadujú nejaké investičné náklady. To znamená, nemusím napríklad zatepliť rodinný dom. To je už dosť veľká položka, ktorá áno, ušetrí energiu, ale nie každý na to bude mať. Medzi tie beznákladové opatrenia patrí, ako vravím, napríklad správne vetrať. Áno, že nebudem podchladzovať priestor alebo narazovo vetrať, alebo nebudem prekurovať priestor a viem ušetriť zhruba 6% nákladov na vykurovanie s každým jedným stupňom teploty na nevyužití toho vykurovania, respektíve neprekurovania priestoru.
Medzi tie nákladové opatrenia, kde musím nejakým spôsobom zainvestovať, aby som ušetril energiu, patrí hlavne teda či už zateplenie alebo nákup nejakých úspornejších spotrebičov, prípadne inštalácia obnoviteľných zdrojov energie dokáže znížiť spotrebu nakupovanej energie. Napríklad fotovoltický systém vám vie vyrobiť elektrickú energiu a vy ju nemusíte nakúpiť z distribučnej siete. Nedá sa úplne hovoriť o odstrihnutí pri všetkých fotovoltických systémoch. Znamená, že nebudem musieť nakúpovať žiadnu elektrínu, keď si dám fotovoltiku, to zase nie. Ale vieme si pomôcť tým, že sa znížia náklady domácnosti, že nebudem nakupovať celý objem elektrickej energie. A keď ste spomínali teda fotovoltické panely, pri akej ročnej spotrebe elektríny sú výhodné? To je veľmi zjednodušene položená otázka. Vysvetlím prečo. Fotovoltické panely ako také vyrábajú väčšinu elektrickej energie v letných mesiacoch. Časť výroby je na jar a na jeseň. Spotreba elektriny v domácnosti je častokrát rozložená v zimných mesiacoch, v letných menej. To znamená, nedochádza k prekrytiu výroby a spotreby. Je potrebné buď ukladať tú energiu či už do vlastných akumulátorov alebo do distribučnej siete, do tzv. Virtuálnej batérie alebo virtuálneho úložiska. Čo táto služba tiež niečo stojí, upravuje to nejakým spôsobom celú tú kalkuláciu návratnosti a nie všetky tie služby virtuálneho úložiska vedia napríklad uložiť celú vyrobenú energiu alebo sú obmedzenia, kedy sa dá využiť a nedá využiť. Avšak keď sa budem baviť o priemernej spotrebe elektrickej energie v domácnosti, za minulý rok to bolo na úrovni 2600 kWh ročne, tak takáto domácnosť, tej by stačilo priemerný 3 kW systém fotovoltický na pokrytie tejto spotreby. Avšak nebavíme sa o tom, že celoročne, ale len teda v priebehu mesiacov, kedy svieti slnko. Ak sa budeme baviť o tom, že kedy bude tá investícia návratná, tak musíme hovoriť o domácnostiach, ktoré majú vyššiu spotrebu elektriny, aby tie úspory boli dostatočne veľké na to, aby sa vrátil ten fotovoltický systém počas životnosti toho systému. Priemerná životnosť fotovoltických panelov je 20-25 rokov. Iné komponenty v tom systéme, ako napríklad striedač, sa tak dlho nedožijú, bežne okolo 10 rokov. Lepšie majú aj za roku 10 rokov, ale za tie lepšie si treba priplatiť. Čiže sú tam ešte aj vlastne počas tých 20 rokov ďalšie náklady, s ktorými treba počítať. Áno, či už na údržbu, opravu toho systému, pri nejakých poruchách alebo pri nejakých predpokladaných udalostiach, ale aj na nákup nových komponentov, ktoré nemajú životnosť 20 rokov, ako som spomínal, ten striedač, prípadne nejaké ochrany toho systému alebo iné náročnejšie súčasti, nejaké merania a podobne, nemusia vydržať tých 20 rokov. Tie panely by mali vydržať, tie sú stavené na to, že vydržia. Aj keď ich výkon časom klesá, stále budú produkovať dostatok energie. O akej asi sume sa môžeme baviť, čo sa týka, keď si chceme teda nainštalovať tie fotovoltické panely plus aj nejaká vlastne aj práca a montáž. Montáž máte na mysli. Keď sa budem baviť o tom 3 kW systéme, čo som spomínal pre tú nejakú bežnú domácnosť, tak tie náklady teraz priemerne vychádzajú okolo 5000 eur. Záleží aj od náročnosti tej montáže, to znamená, ako sa dá aj nedá dostať na strechu, kde to bude ukotvené, aký kotviaci systém má byť použitý, ako to uchytiť a kde vyviesť výkon z toho fotovoltického systému v rámci tej domácnosti. Ak sa budeme baviť o tom, že bude doinštalovaný aj nejaký systém akumulácie elektriny, tak tá cena môže ísť kľudne aj o 50% vyššie. Potom s vyšším inštalovaným výkonom, ak sa budeme baviť o väčších až do 10 alebo 11 kW ako malý zdroj, tak tá priemerná cena za inštalovaný kilowatt klesá, lebo stále sú to tie isté konštrukčné materiály, tá istá práca ľudí na streche, len
viac panelov namontujú, ale stále sa bavíme o položkách 10 000 eur a viac. Máte štatistiky, koľko domácností využíva práve tieto fotovoltické panely? Aj vďaka projektu Zelená domácnostiam, ktorý administruje naša agentúra, máme prehľad o tom, čo bolo podporené v posledných rokoch. Ten projekt funguje od roku 2015 a za tých predošlých 8 rokov to bolo, no teraz aby som pravdu povedal, viac ako 40 000 inštalácií obnoviteľných zdrojov energie za to obdobie. Dalo by sa vyhľadať aj detailnejšie čísla, nemám teraz pred sebou konkrétne údaje, neviem, či je to potrebné hovoriť o tisíckach alebo 10 000 inštalácií. Kontakt zo zaujímavosti, že ako sa to na Slovensku využíva. A od tých 40 000, čo ste spomínali, to sa bavíme o domácnostiach aj firmách, alebo... Nie, toto sú čisto len domácnosti, lebo ten projekt je Zelená domácnostiam, to znamená, majú to byť, alebo teda sú oprávnenými žiadateľmi fyzické osoby, majiteľia rodinných domov. Tento projekt funguje od roku 2015 do roku 2023 bol nastavený a akurát koncom októbra sme ohlásili pokračovanie na nové programové obdobie, kde znova budú oprávnenými žiadateľmi fyzické osoby, majiteľia rodinných domov, spoločenstva vlastníkov bytov pre bytové domy. Čo je novinkou oproti predošlému obdobiu, bude podpora aj v menej, nielen v menej rozvinutých regiónoch, ale aj vo viac rozvinutom regióne, to je Bratislavský samosprávny kraj, kde budú môcť teda domácnosti získať tiež poukážky nielen na tie fotovoltické systémy, ale aj na iné obnoviteľné zdroje. No a my ako agentúra chystáme teda projekt nielen pre tie domácnosti, ale aj pre podniky, pre podnikateľov, tzv. Projekt Zelená podnikom, kde budú môcť získať podporu na tie isté obnoviteľné zdroje mikro, malí a strední podnikatelia na inštaláciu obnoviteľných zdrojov, ako sú teplné čerpadlá, fotovoltické panely, slnečné kolektory, veterné turbíny. Čiže vlastne teraz ste to rozšírili a budú si o tom môcť, teda, ako ste spomínali, žiadať aj tí malí a strední podnikatelia. A vlastne výzvu alebo výzvu na poskytnutie tejto dotácie alebo podpory nájdú na vašej stránke. Všetky informácie, ktoré som spomínal, sú dostupné na stránke, na domovskej stránke Slovenskej inovačnej energetickej agentúry siea.sk. Ak sú to informácie k bezplatnému poradenstvu, tak je to židenergiou.sk, alebo jednotlivé projekty majú vlastné weby, ale všetko je to aj na našej domovskej stránke dohľadateľné. Prípadne, ak má niekto záujem prihlásiť sa na odber noviniek, môžu mi byť tieto informácie posielané aj e-mailom. Tiež sa na domovskej stránke dá prihlásiť na odber noviniek. Mám ešte otázku ohľadom tohto procesu. Dokáže tento formulár vyplniť aj bežný človek? Bežný užívateľ počítača, to znamená, že vie používať internet, vie používať informačný systém, vie si sám sebe požiadať o poukážku alebo pre svoj rodinný dom. Veľa domácností využilo služby zhotoviteľov, ale nie je to teraz potrebné, lebo nie je taký tlak na čas. V danom čase nie je spúšťané to kolo a nie je potrebné, aby všetci naraz sa pokúšali dostať do toho informačného systému. S tým, že keďže sme spustili projekt od októbra, ale ešte nie je informačný systém, tak je povolená možnosť spätného preplácania. To znamená, domácnosti teraz pomocou zhotoviteľov môžu si nainštalovať zariadenia a keď to bude celé hotové a bude spustený nový informačný systém, predpokladáme v prvom štvrť roku 2024, tak si požiada zhotoviteľ o vydanie a preplatenie poukážky spätne. Máte nejaké jasné kritériá, podľa ktorých rozhodujete, komu bude žiadosť schválená a komu nie? Totiž s obmedzeným objemom alokovaných finančných prostriedkov sa neujde všetkým. No, tak neujde sa všetkým. Všetci, ktorí v danom čase budú žiadať a splnia všetky podmienky, to znamená, že bude daný s oprávneným žiadateľom, nebude vykonávať nejakú podnikateľskú činnosť,
a tak ďalej, tak ďalej. Tie podmienky sú zverejnené na stránke projektu, tak na všetkých, ktorí požiadajú v čase, kedy ešte sú alokované prostriedky, príde. My máme aktuálne nastavené financovanie toho projektu do konca roku 2029, pokiaľ sa teda neminú tie prostriedky skôr. Čo sa môže stať, ale nepredpokladáme. Čiže odporúčate, čím skôr si ľudia požiadajú, tým lepšie. Pre tých, ktorí vedia inštalovať obnoviteľný zdroj, áno, je to zaujímavé hneď si požiadať, aby vedeli, že budú mať prostriedky, ale je tam 120 miliónov eur zhruba. Drobné sú tam tiež nejaké, ale to neviem teraz pozrieť, nemám to pred sebou. Každopádne tie peniaze vydržia dlhšie, ako keby ich hneď všetci chceli inštalovať, tak sa to nepodarí v priebehu 2 rokov. Nemáme toľko inštalátorov, aby to všetko naraz nainštalovali. A je tam potrebné aj nejaké spolufinancovanie zo strany tých domácností? Výška tej poukážky nemôže presiahnuť 50% oprávnených výdavkov. Spravidla to bolo okolo 30 až 35% doteraz, lebo jedna vec sú oprávnené výdavky, druhé sú reálne náklady na tú inštaláciu. Ten zvyšok si musí financovať domácnosť sama. Mohli by ste nám povedať ešte iné možnosti podpory, aké môžu žiadať občania okrem fotovoltiky? No, my sme sa bavili o podpore fotovoltiky a to nie je podpora len fotovoltiky. Z projektu Zelená domácnostiam, ktorý administruje naša agentúra, je možné získať podporu aj na solárne kolektory, na tepelné čerpadlá, prípadne na kotly na biomasu alebo veterné turbíny. To sú obnoviteľné zdroje, ktoré je možné financovať z prostriedkov, ktoré rozdeľujeme my ako agentúra. Ďalej môžu domácnosti získať podporu napríklad na zateplenie rodinných domov alebo iné energetické opatrenia z projektu Obnov dom, ale tento už administruje Slovenská agentúra životného prostredia. Prepojenie s naším projektom tam je napríklad v tom, že podporované zariadenia v rámci projektu Obnov dom a Slovenská agentúra životného prostredia čerpá zo zoznamu, ktorý vedieme my na stránke Zelená domácnostia. Takže vám vedia podporiť také isté alebo tie isté zariadenia, alebo podľa toho, ako máme my zaregistrované v našom zozname. To je pre domácnosti a už bola spomínaná aj podpora teda pre tých podnikateľov, to je Zelená podnikom, prípadne rôzne iné dopytovo orientované schémy na podporu nielen teda domácností, ale podnikov alebo samospráv. A všetko toto vlastne nájdú poslucháči aj na vašej webovej stránke. Na tej domovskej stránke, ako som spomínal, SIA.sk, prípadne Žiť energiou, prípadne môžem dať do pozornosti našu bezplatnú telefonickú linku 0800 199 399, kde si vedia vybrať rôzne poradenské centra z regiónov a poradiť sa priamo s našimi konzultantami v regiónoch. Ďakujem veľmi pekne za tento rozhovor Matejovi Veverkovi zo Slovenskej inovačnej energetickej agentúry, že si na nás našiel čas. Ďakujem pekne, dovidenia. A ďakujeme všetkým našim poslucháčom, ktorí nás počúvali a prajem ešte všetko dobré do nového roka.